Vedľa mňa stojí jedna z najväčších noviniek značky Mercedes pre rok 2021. Ide o zástupcu strednej triedy, a teda Mercedes-Benz triedy C. Ak sa na auto pozriete, tak už voľným okom je vidieť, že medzigeneračne narástlo. Najväčší rozdiel bádať na celkovej dĺžke karosérie, pretože tá je dlhšia o 65 mm. Narástol aj rázvor osy kolies, konkrétne o 25 mm. A keď sa na auto pozriete tak trochu detailnejšie, tak si všimnete, že stojí tak viac rozkročeno. A to preto, že rozchod predných kolies je ponovom o 19 mm širší a rozchod zadných kolies narastol dokonca o 48 mm. Poďme sa ešte pozrieť na niektoré z najdôležitejších zmien v rámci dizajnu karosérie. Ak vám nová trieda C opticky pripomína vlajkovú loď značky Mercedes, a to konkrétne triedu S, tak si myslím, že nejde o náhodu, skôr o zámer výrobcu. Ten pekne deklaruje aj použitie nových digitálnych svetiel, alebo v ceníku ich nájdete ako Digital Light. Ide o svetla s najmodernejšou technológiou, akú Mercedes v súčasnosti využíva. Svetla majú rozlíšenie vyše 2 miliónov pixelov, čo však nie je až taká podstatná informácia. Podstatnejšie je to, ako skvelo tie svetla fungujú v reálnych podmienkach, ako skvelo dokážu vyrezať objekty, ktoré potrebujeme, aby neboli oslepené, a zároveň osvetliť objekty, ktoré osvetlené mať chceme. Sú to svetla, ktoré ešte nedisponujú tou úplne vrcholnou funkciou premietania takých piktogramov na vozovku, avšak v budúcnosti sa takýchto svetiel dočká aj trieda C. Samozrejme, tieto svetla sú príplatkové. Pochváliť chcem obutie, ktoré Mercedes zvolil na tento testovací kúsok, pretože zvolil 18-palcové disky a pneumatiky s rozmerom 225x45, čo znamená, že koleso má ešte celkom vysokú hranu pneumatiky, čo na jednej strane zlepšuje jazdné vlastnosti, alebo zlepšuje, spríjemňuje, pretože to auto je skrátka komfortnejšie, tá guma dokáže odfiltrovať viac takých drobnejších nerovností, ako také tie úplné nízkoprofilovky. A zároveň je to pneumatika, s ktorou sa človek nemusí báť priparkovať k obrubníku, čo je teda v meste veľká výhoda. Samozrejme, ak to urobíte príliš necitlivo, tie disky si viete poškrabať tak či tak, ale takáto pneumatika už odpustí aj nejaký malý dotyk s obrubníkom. Trieda C má ponovom horizontálne členené koncové svetla. Samozrejmosťou je, že využívajú Full LED technológiu, čo sa mi teda na aute páči. Naopak, čo sa mi nepáči, sú tieto falošné koncovky výfuku, pretože hoci máme k dispozícii verziu C220D, a teda naftový štvorválec, tak si myslím, že výrobca mohol dvojicu koncoviek výfuku naozaj umiestniť do týchto otvorov, aby boli reálne. Každopádne auto je ponovom podľa mňa krajšie a pôsobí takým športovejším dojmom. Batožinový priestor v novej triede C má objem 455 litrov a teda zostáva totožný, ako mal aj predchodca. Nami testovaný model nedisponuje rezervným kolesom, ale páči sa mi, že sedadla, teda operadla zadných sedadiel sa dajú sklápať páčkou elektronicky priamo z kufra. Ak ste si pri pohľade na novú triedu C zvonku hovorili, že ide dizajnovo iba o takú evolúciu, tak vo vnútri je to už podľa môjho názoru skôr revolúcia. To preto, že sedan strednej triedy preberá interiérovú architektúru, ktorú nemecký výrobca po prvý raz predstavil príchodom novej generácie luxusnej limuzíny triedy S. Mám tak možnosť opäť si vyskúšať fungovanie druhej generácie multimediálneho systému MBUX a treba povedať, že funguje parádne. Toto je jeden z momentov, kedy cítite, že sedíte v aute prémiovej značky. Vertikálne orientovaný stredový displej s veľkosťou 12,3 palca je v porovnaní s S-kom vytočený viac smerom k vodičovi. Výrobca hovorí, že o 6 stupňov, no to v praxi len ťažko overím.
Chválim perfektné rozlíšenie, sítosť farieb a aj reakcie systému na dotykové povely. Veľký displej však do sebou prináša aj nevýhodu vo forme neustáleho utierania otlačkov, ktoré je skrátka vidno. To isté platí aj o stredovom tuneli, ktorého povrch je v mojom prípade potiahnutý lesklým klavírnym lakom. Ešte, že sa povrch dá pri konfigurácii vymeniť za matný. Oceňujem permanentné zobrazovanie panelu klimatizácie spodnej časti stredového displeja, takže je po ruke a jednoducho sa ovláda. Ak už nastavať vzduchotechniku cez displej, tak takto. Keď som už pri klimatizácii, malé plus dávam Mercedesu za mechanické otváranie, respektíve zatváranie okrúhlych výduchov vzduchu na vrchu palubnej dosky. Čierny bodík im však zároveň dávam za to, že na slnku sa odrážajú v čelnom skle. Jeho schopnosti najlepšie vidno pri spolupráci s online navigáciou, ktorá na centrálnom displeji tiež využíva prvky rozšírenej reality. Digitálne šípky vám presne ukážu, do ktorej uličky máte zabočiť, pričom na displeji vidíte priestor pred sebou prostredníctvom prednej kamery a správny smer vám tam tiež ukazujú modré šípky. Ak by vám ani to nestačilo, mapu a navigačné povely si môžete nechať zobraziť aj prostredníctvom digitálneho kokpitu. Musím uznať, že celé to na mňa pôsobí tak trochu sci-fi a nie vždy úplne intuitívne. Ešte kým prejdem k sedadlám a priestrannosti interiéru, neodpustím si výčitku smerom k multifunkčnému volantu, ktorý ponovom na ovládanie všetkých funkcií využíva dotykové plôžky. Nehovorím, že sa na nich nedá zvyknúť, ale predchádzajúce riešenie s mechanickými ovládačmi mi prišlo pocitovo príjemnejšie. Na dotykové ovládanie prešli aj nastavovače polohy sedadiel, avšak tu mi zmena až tak neprekáža. Jednak si sedadlo neupravujem až tak často, a jednak je to celé, tak povediac, user-friendly. Zaujala ma však hlavová opierka, ktorú si výškovo nastavujem pomocou elektroniky, avšak v pozdĺžnom smere si jej polohu upravujem iba mechanicky. Z pohľadu priestrannosti je nový Mercedes-Benz triedy C štandardom v rámci strednej triedy. Ak by som si Mercedes-Benz triedy C kupoval ako manažerské auto, pravdepodobne by som si ho zvolil práve s týmto motorom, ako má aj náš testovací kus. Ide o označenie 220D, čo v praxi znamená naftový štvorválec s výkonom 147 kW a najvyšším krútiacím momentom 440 Nm. Motor je kombinovaný alebo spolupracuje so 48-voltovou mild hybridnou technológiou, vďaka ktorej by mal mať vo výsledku o niečo nižšiu spotrebu a zároveň mu malý elektromotor dokáže nárazovo dopriať prídavnú dávku ešte nejakých 15 kW, čím dá sa povedať podporí dynamiku pri akcelerácii. Samotný motor je z môjho pohľadu veľmi dobre odhlučnený. Počuť ho jedine na voľnobehu alebo vo vyšších otáčkach. To sú dva momenty, kedy si uvedomíte, že máte pod kapotou naftový motor. Inak je to naozaj veľmi tiché. Zároveň je ten motor živý. Dokáže sa oprieť o vysoký krútiací moment v nízkych otáčkach. A do tretice to najlepšie, má parádnu spotrebu. Mimo mesta dokáže jazdiť dokonca pod 5 litrov paliva na 100 km. V meste tak okolo 6. A ten priemer je teda nejakých 5,5 až 5,7 litra na 100 km. Motor v tomto prípade spolupracuje s 9-stupňovou automatickou prevodovkou, ktorej prácu chválim. Málo kedy som mal pocit, že by bola zmetená alebo nerozhodná. Ak chcem mať auto viac menej vo vlastných rukách a potrebujem si prevodové stupne voliť sám, slúžia mi na to tieto pádla pod volantom, kedy sa prevodovka prispôsobí vlastne môjim pokynom a napríklad pri športovej jazde si viem auto ovládať o niečo lepšie, ako by som to zveril iba do rúk umelej inteligencie a automatickej prevodovky. To auto už nie je úplne zamerané na komfort, je to taký kompromis medzi komfortom a športovosťou. Ale ten komfort je tu naozaj stále cítiť, stále je to typický Mercedes. Z pohľadu jazdných vlastností by som na novej triede C pochválil tri veci. Prvá
systém Agility Control, a teda selektívne nastavenie tlmičov. Po druhé, mimoriadne presné a citlivé riadenie. No a tretia, to je príplatková záležitosť a mám na mysli natáčanie zadných kolies, ktoré v tomto aute k dispozícii nemám, ale systém poznám z luxusnejšieho sedanu alebo z luxusnejšej limuzíny triedy S a viem, že je to prvok, ktorý výrazne zlepšuje jazdné vlastnosti auta. Už som spomínal 48V mild hybridnú technológiu, na ktorej sa mi azda najviac páči to, ako citeľne spríjemňuje prácu systému Start-Stop. Napriek tomu, že pod kapotou máme naftový motor, pri ktorom by možno človek povedal, že tie opakované štarty mu nerobia až tak dobre, alebo celkovo ten charakter toho motora, ak sa pravidelne vypína a znova štartuje, že to nie je úplne najpríjemnejšie, ale opak je pravdou. Mild hybrid spôsobuje to, že ten motor naskakuje s úplnou ľahkosťou, dokonca sa auto rozbieha prvých pár metrov veľakrát na elektrinu a až po sekunde naskakuje spaľovací motor, čo ešte zlepšuje ten pocit, že ten motor sa netrápi. A teda ja napríklad v tomto aute, ako v jednom z mála, nemám potrebu vypínať systém Start-Stop. Ak by som to ale chcel, tak mi stačí jednoducho stlačiť tlačidlo, ktoré sa nachádza pod tlačidlom štartovania. To znamená, že ani vypínanie systému Start-Stop nemusím riešiť nejako komplikovane cez dotykový displej. Nový Mercedes triedy C vo mne teda zanecháva príjemné a pozitívne pocity. Skúste mi do komentárov napísať, čo sa na Mercedese páči vám a čo by ste naopak možno zmenili, alebo by ste na mieste výrobcu urobili inak.